Chcete bývať v Bratislave a túžite po tichu, po lese, výhľade do korún stromov a speve vtákov? Tak v takom prípade ste tu správne. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklérka a toto je dvojizbový byt na Rozvodnej ulici na bratislavských Kramároch. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Obývačka s kuchyňou a komorou, spálňa, kúpeľňa s vaňou, samostatná toaleta. Neuveriteľná úžitková plocha 72 metrov štvorcových, 2 balkóny, 1 lóžia a k tomu 2 parkovacie státia. Kúsok od mesta, ale predsa v lese. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.